Vitajte pri našom dnešnom spoločnom zamyslení a máme tu zaujímavý podklad od poslucháča, veľmi podrobný návod z webu Biertiguru. Týka sa cesty trajektom na Sardíniu. Skúsime z toho vyťahnuť to najdôležitejšie pre každého, kto by takú cestu plánoval. Presne tak, pozrime sa na to krok za krokom, od toho, odkiaľ vyplávať, akú spoločnosť si vybrať, ako na listky, až po to, ako to vlastne vyzerá na palube a pri vylodení, proste praktické veci z toho návodu. Super, tak poďme na to. Kde všade sa dá vlastne nalodiť smerom na Sardíniu? Ten článok spomína celkom dosť možností. Jasné, Taliansko, Livorno, Janov či Civitavecchia. Ale aj Francúzsko, Španielsko, dokonca Korzika. Áno, tá ponuka je široká. Výber prístavu samozrejme závisí od toho, odkiaľ človek cestuje a kam na Sardínii mierí. Olbia, Golfo Aranci, Porto Torres, Cagliarie. No pre nás zo Slovenska, ako sa aj v tom návode píše, vychádza často najlepšie Livorno alebo Janov, logisticky. Aha. Ale pozor, nie je to len o cene lístka. Treba myslieť aj na to, koľko stojí cesta autom do toho prístavu však. Jasné, to dáva zmysel. A tie spoločnosti? Spomínajú sa Moby, Corsica Ferries, Grimaldi Lines. Je medzi nimi veľký rozdiel? Podľa toho zdroja sú služby dosť podobné. Môžu sa líšiť samozrejme cenou alebo možno nejakým komfortom, typom lode. Vieš, pri dlhšej plavbe to už môže zavážiť. A práve tá dĺžka plavby. Rieši sa tam aj voľba medzi dennou a nočnou plavbou. Ten návod akoby preferoval nočnú, s kajutou. Prečo vlastne? No, hlavný dôvod je asi úspora času. Prakticky prespíš cestu a ráno si na mieste. Ušetríš si deň dovolenky. A navyše, keď máš kajutu, prídeš oddychnutejší. Kajuty sú tam opísané ako malé, ale funkčné. Posteľ, sprcha, WC, klíma. Aha, čiže také malé hotelové izby na lodi. Presne, sú vnútorné bez okna, tie bývajú lacnejšie, a potom vonkajšie s oknom. A dokonca aj špeciálne pre ľudí so psom, napríklad bez kobercov. To je dobre vedieť, ale kajuta asi nie je povinná však? Určite nie, dá sa cestovať aj bez nej, proste prespať niekde v spoločných priestoroch. Vtedy sa ale odporúča zobrať si spacák, karimatku. Na druhej strane tá denná plavba. No, máš výhľady, môžeš byť na palube, niekedy je tam aj bazén, je to iný zážitok. Rozumiem. Čiže je to naozaj o prioritách čas, komfort, peniaze. Dobre, a čo tie listky? Ako a keď je najlepšie ich kupovať? Jednoznačne online. Či už priamo cez stránku tej konkrétnej lodnej spoločnosti, alebo cez nejaký porovnávač agregátor. Ten návod zdôrazňuje, že je to oveľa pohodlnejšie, ako to riešiť až v prístave. To verím a kupuje sa to na presný dátum a čas. Áno. A čo je extra dôležité, pri kúpe treba zadať naozaj presné údaje, nielen o ľuďoch, ale hlavne o aute. Presná dĺžka, presná výška a pozor, vrátane všetkého, čo auto predĺžuje alebo zvyšuje. Myslíš napríklad strešný box? Presne, alebo nosiče na bicykle vzadu. Ak to človek neuvedie správne, môžu byť problémy pri nalodení. A treba nahlásiť aj LPG pohon, ak ho auto má, alebo ak cestuje zviera. Na to treba dať pozor. A čo cena? V tom článku boli nejaké príklady z augusta. A tie rozdiely boli teda dosť veľké. Áno, cena veľmi závisí od sezóny. Hlavná sezóna, víkendy, sviatky sú drahšie. Potom záleží, či je to denná alebo nočná plavba. A samozrejme, či si priplatíš za kajutu alebo aspoň za rezervované sedadlo. Lebo pozor, ani to sedadlo nie je automaticky v cene toho najlacnejšieho lístka. Fakt? To som nevedel. A ešte jedna vec z toho návodu, jedlo na lodi. Zvyčajne nie je v cene a býva dosť drahé, takže ak chce niekto ušetriť, určite si vziať vlastné zásoby. Nápoje, nejaké sneky, jedlo. To je dobrý tip pre rozpočet. Fajn, máme lístok, blížime sa k prístavu. Ako prebieha nalodenie? Kľúčové je prísť na čas. Pre auta odporúčajú tak 1,5 až 2 hodiny pred odplávaním. Nájdeš si správne mólo, podľa cedúl, podľa spoločnosti a cieľa. Tam ukážeš lístok, doklady, no a potom už ťa personál nasmeruje do radu a postupne dovnútra lodí, do garáží. A tam je dôležité? Áno, presne to, čo tam zdôrazňujú. Zapamätať si, kde parkuješ. Číslo paluby, farbu sektora, čokoľvek. Lebo počas plavby sa k autu už nedostaneš. Garáže sú zamknuté. Aha, takže všetko potrebné si treba vziať se sebou hore na palubu. Presne. Doklady, jedlo, pitie, možno niečo teplejšie na oblečenie, lebo na mori môže fúkať, knihu, nabíjačku, proste všetko na tú plavbu.
Po zaparkovaní zaradíš rýchlosť, zatiahneš ručnú, zamkneš auto. Ak máš kajutu, kľúč si vyzdvihneš na recepcii. Takže keď si to tak zhrnieme, s dobrou prípravou a trochou pozornosti na detaily by to malo byť všetko zvládnutelné. Ďakujeme za tieto postrehy z toho návodu. Rado sa stalo. Vieš, možno ešte taká myšlienka na záver, čo mi napadla pri čítaní. Ten návod sa logicky sústredí na cestu autom, karavanom. Ale čo keby človek cestoval inak, ako peší turista, možno s bicyklom? Aké úplne iné zážitky by mohla taká cesta trajektom a potom pohyb po Sardínii, povedzme miestnou dopravou alebo na bicykli priniesť? Akú inú tvár ostrova by to odkrylo? Zaujímavá otázka na zamyslenie pre našich poslucháčov. Týmto sa náš dnešný pohľad do hĺbky končí.